Ahojte priatelia, za nami sa nachádza vynovený Jeep Renegade, ktorý je v plug-in hybridnom vyhotovení, to znamená, že vie jazdiť na spaľovací motor, ale aj elektrickú energiu. No a ja budem za volantom a vzadu bude Sima. Presne tak, my sa dnes budeme rozprávať s hosťom Travel Podcastu, ktorý bude Marek Slobodník, ktorý prešiel Afriku na Pionieri a tým pádom sa trošku porovnáme aj s tým, čo dokáže toto auto, tak teším sa na to. Poďme vnútra. My už aktuálne sedíme na zadných sedačkách Jeepu Renegade a môjim dnešným hosťom je Marek Slobodník. Marek, vítaj u nás, alebo vítaj teda tuto u mňa na zadných sedačkách. Čaute. Ja by som ťa predstavila teda ako cestovateľa, ako vášneho motorkára, alebo teda človeka, ktorý pracuje s autami alebo s motorkami a aj teda stojíš za projektom Afrika na Pionieri, tak to ano. Môže byť. Áno. Za týmto všetkým. A samozrejme, my sme sa bavili aj o tom, že ty máš za sebou viacero ciest, že teda hlavne ťa môžu aj ja napríklad, alebo iní ľudia poznať, hlavne pod týmto projektom. A asi preto, lebo si dostal do kín, samozrejme bol najviac promovaný, ale mal si predtým už aj nejaké iné cesty. No, asi v Čechách skôr možno ma ľudia poznajú pod iným projektom, a to sú žlté trabanty, lebo tam jazdím na motorke so žltými trabantami a boli sme v Južnej Amerike, v Austrálii, v Indonézii a išli sme pred 2 rokmi ešte z Indie domov, z toho tiež boli filmy. No a toto taký slovenský najväčší projekt môj, alebo teda náš, bol Afrika na Pionieri. To bol druhý projekt, mali sme ešte jeden, taký úplne vlastne prvý a to bola to volalo, že od Tatier k Aralu, k Aralskému jazeru, tiež na Pionieroch, ale žiaľ, z tejto cesty nevznikol žiadny celovečerný film, iba taký kratučký 13-minútový fotiek, lebo sme si zabudli zobrať kameru v tých rokoch. Takže to bol dôvod toho, prečo z toho nebol žiadny výstup, že jednoducho ste zabudli. Respektíve sme zabudli si zobrať SD kartu do kamery, tak by som to upresnil. Takže sme mohli natočiť iba 7 sekúnd do internej pamäti tej kamery, takže veľa záberov nám neostalo. To bolo niekoľko dní táto cesta? Tá prvá? Hej. 2 mesiace. 2 mesiace. To bol tvoj nápad, že skrsol v tvojej hlave? Vieš čo, to nie. To bolo tak, že to ešte by sme museli ísť ďalej hlbšie dozadu, do 2008. Keď sme sa vtedy nejak tako s kamarátom Rastom dohodli, že ideme okolo Slovenska na Pionieroch, respektíve na motorkách, len my sme boli mladí a nemali sme žiadne prachy a jediná motorka, ktorá sa dala kúpiť skoro zadarmo, bol Pionier. Jasne, jasne. Tak preto Pionier vznikol a išli sme potom okolo Slovenska na Pionieri, nie na motorke, alebo ak sa to dá nazvať motorka. No a sa nám to zapáčilo, bolo to super dovolenka a potom sme si povedali, že musíme ísť ďalej ďalší rok a zoznámili sme sa s ďalšími ľuďmi, ktorí tiež na Pionieri niečo robili a dohodli sme sa, že pôjdeme do Rumunska. Najmä kvôli tomu, že tam už jeden z nás bol, Lukáš sa volal a on mi povedal, alebo nám povedal, že to musíme vidieť, že to je také mesto Baia Mare a my sme si to predstavovali, že aká perfektná luxusná dovolenka to bude s palmami a to bolo také rozbité. Naozaj si to predstavovali teda, že tam budú takéto palmy, hej? Hej, tak Baia Mare, keď sa povie, tak to si predstavíš, no. Takže, ale napokon to bolo také celé divné, ale akože super dovolenka, super zážitky, páčilo sa nám to. A už sme boli za hranicami Slovenska, tak sme si potom povedali, že musíme ísť niekedy za hranice kontinentu. A to bol tento Kazachstan. I keď pôvodne sme ešte rozmýšľali, že pôjdeme možno do Afriky pozrieť pyramídy. Ako úplne ten prvýkrát, hej? Už vtedy si tak myslel na tú Afriku. Už vtedy, ale Ďuro, ktorý s nami išiel do Kazachstanu, tak on robil ako tlačiar a tlačil kalendár na rok 2010 a bol tam 12 mesiacov a 12 vecí, ktoré majú z povrchu zemského zmiznúť a bol tam aj Aralské jazero a sme si povedali, že to není ani tak ďaleko a že by sme to mohli vidieť, pokým to nezmizne a pyramídy tie tam už stoja tisíce rokov, že tie nás počkajú. Do akej doby to malo zmiznúť? Či to tam nebolo definované? To bolo ohrozené. Hej, to tam nebolo definované. Ono to Aralské jazero sa drží a momentálne myslím, že ho aj nejak napúšťajú tú jednu časť, nejakým spôsobom zase. Ale v tej dobe to mysleli, že to zmizne. Už možno v týchto rokoch možno nemalo byť, kebyže s tým nič nerobia. Naučil si sa na tejto prvej ceste koľko vecí, alebo na aké chyby si prichádzal? No strašne veľa vecí, keď som sa vrátil. Ja som sa vrátil ako iný človek z tej cesty, lebo predsa som mal tesne po škole strednej a moje predstavy o tom živote boli také skôr materiálne, sa mi zdá. A som si predstavoval, že si kúpim úplne najnovšie Audi
A8 alebo S8 Quattro a bude mať, ja neviem, najdrahší mobil a neviem čo, ale ja som vlastne zistil na tej ceste, že k perfektným zážitkom a skvelému životu mi stačí tuto jeden Pionier za 5000 korún. A vlastne, zbaliť sa do partašiek. Zbaliť sa do partašiek, vydržím 2 mesiace a vlastne tie zážitky sú asi viac ako tie materiálne veci, tam som si tak uvedomil. Viem, že to možno vraví veľa ľudí, ale fakt ako, asi to tak je. Že si to musel pocítiť na vlastnej koži a vážne si to uvedomil. A teda asi si to zamiloval, takéto dobrodružstvo, a preto si sa rozhodol ísť teda na tú najväčšiu cestu. Bola to najväčšia asi do tej Afriky, tých 15 000 kilometrov? No, toto bolo 2010 a potom ešte už potom som sa dal dokopy so žltými trabantami. A samozrejme chcel som ísť stále ďalej. Vlastne my, keď sme boli v Kazachstane, my sme boli štyria. Ja, Lukáš, Stano a Ďuro. A my sme si všetci po tej ceste vraveli, že kto čo bude robiť, keď sa vráti domov. A Ďuro vtedy vravel, že on by chcel umývať poháre v krčme, že to je jeho sen. A kúsok na to s frajerkou mali krčmu a naozaj umývali tie poháre. Potom Lukáš vravel, že on by chcel ísť do Anglicka robiť, zarobiť si a kúpiť si nejaký dom. A naozaj šiel do Anglicka, naozaj si zarobil a naozaj si kúpil nejaký dom. A ja som vtedy povedal, že ja chcem ďalej cestovať a fakt, že ďalej som cestoval. No a ešte tam bol Stano, ten vravel, že nevie, čo chce ďalej a doteraz nevie. Takže treba dávať pozor na to, čo človek hovorí, lebo sa to asi aj skutočne splní. No po Kazachstane sa nám to všetko splnilo. No a v 2017 ste z Banskej Bystrice odchádzali do Afriky. Ja som videla tie zábery, že sa tam s vami prišlo rozlučiť strašne veľa ľudí. To bola nejaká organizovaná vec, alebo proste len sa o tom podozvedali, tak komunitne a prišli? Ako cez sociálne siete sme to trošku propagovali, že to bude. A mali sme nejakú udalosť k tomu vytvorenú, ale neverili sme, že niekto vôbec príde, pretože do rána napadlo kopec snehu, bola strašná zima, to bolo 14. januára, mimochodom deň pred mojimi narodeninami, to som si dal ako taký darček. No a fakt kvôli týmto všetkým zlým podmienkam poveternostným prišlo, ja neviem koľko odhadom, ale fakt, že veľa ľudí sa s nami rozlúčiť. Možno aj preto, že si mysleli, že sa už nikdy nevrátime z tejto cesty. Ako to vnímali tvoji blízky, keď si im povedal, akože určite ťa poznali, že už si mal niečo za sebou, ale že Afrika, úplne že na južný cíp, aké boli odozvy? A oni, akože tí blízky sú naozaj už že zvyknutí, rodina, aj rodičia, alebo starí rodičia. Ale pred tou Afrikou myslím, že mali trošku rešpekt. Predsa je to úplne iný kontinent ako všetky kontinenty. To človek zistí, keď tam chvíľku žije alebo cestuje. Takže mali trošku rešpekt, ale zas nejak ma neodhovárali ani nič podobné. Proste nič zvláštne, že by sa dialo, že teraz by ma držali za ruku, že ma nikde nepísa. Nerob to. Hej, nič také. A tá Afrika, teda to bolo tvoje prvé stretnutie s týmto svetom? Ja som nikdy predtým nebol v Afrike, ani v Egypte, ani v Tunise, ani proste som neprešiel cez Stredozemné more, aby som Afriku videl. Takže to bol môj taký veľký sen vidieť ju. A fakt, akože každý cestovateľ by to asi mal spraviť, že ísť do Afriky a zažiť ju, pretože to sa nedá naozaj porovnať ani s Áziou, ani s Južnou Amerikou. Všade, kde človek príde, v celom svete, tak sa cíti civilizovane, že skočí do obchodu, aby niečo si vybaví, všetko tak nejak funguje, aj keď je v Ázii, aj keď je kdekoľvek, ale v Afrike je to fakt, ako keby je človek nejak 100 rokov dozadu zrazu, späť v čase. Že proste, asi sa bavíme aj o jedle, aj o takých normálnych potrebách, vecka. Áno, vecka, ubytovanie, domy, ľudia, jedlo, všetko je proste, to je strašná halúzia. Keď som pozeral ešte staré filmy Hanzelku a Zigmunda, ktorí boli na Tatre tiež v Afrike, tak tie zábery, ktoré tam mali z 50. rokov, tak v podstate my sme mali rovnaké tie zábery, tí ľudia robili to isté, vyzerali tak isto v takom Sudáne, mali také isté prístroje a stroje, akurát my sme to točili farebne, hej, oni to majú čierno-biele. Takže, hej, u nás, akože u nás v Európe bol brutálny pokrok, ale tam mi to prišlo ako taký zastavený ten čas. A fakt, tam, v tej Afrike sa človek cíti prvýkrát ako taký dobrodruh. Že keď niekto povie, že keď mi náhodou niekedy povie, že som dobrodruh, pričom akože neviem, či som, skôr som asi iba motorkár, ale v tej Afrike som sa cítil ako dobrodruh. Že to bol jediný kontinent, kde som sa tak cítil. A asi preto, že čo ťa napadne teda pri slove dobrodruh, keď seba si predstavíš v Afrike? Že čo si robil, pri akej aktivite? Také, že ideš na tej motorke a že ako keby, že objavuješ nové veci, sa cítiš, že si
povedal, že tu fakt ešte nikto nebol, ja som nevidel žiadne fotky, že ako to vyzerá v Mozambiku, sme niekomu písali, chceli sme zistiť, nikto nič nevedel, a ty zrazu na tej motorke ideš a zistuješ a vnímaš a pozoruješ a tie veci... Ty to objavuješ vlastne. Ty to objavuješ, takže si dobrodruh, tak by som to nejak povedal. A tí ľudia sú tam akí v tej Afrike? Lebo však hovorí sa, že to je teda jedna z najnebezpečnejších krajín, teda sveta diel, alebo že úplne najnebezpečnejší, ako si to ty vnímal. Asi sa to líši? Hej, presne, rôzne, lebo tam je veľa, veľa štátov a fakt ako pretne človek nejakú hranicu, tak proste tí ľudia sú úplne iní a my sme si pred každým tým štátom niečo mysleli, niečo zisťovali a vždy opak bol pravdou. Tak napríklad takého Sudánu sme sa veľmi báli, že proste to už keď človek aj povie Sudán, tak má strach. Ale to bola práve že úplná pohodička, my sme tam prišli, ľudia takí vyčilovaní, stále nás pozývali na nejaké jedlo alebo nejaký čajík, nič za to nechceli, bola tam naozaj pohostinnosť veľká. A bolo to reálne tak, že nechceli z vás len, napríklad nechceli vás okradnúť alebo nechceli z vás niečo vycúcať, že proste boli naozaj úprimne príjemní a pohostinní. No fakt ani peniaze nechceli nič, že fakt, že akože taký chill a to bude aj tým, že tam nechodia žiadni turisti, že proste si možno tých ľudí vážia. Ale potom napríklad bola Etiópia, kde sme sa naopak že tešili, že nám veľa ľudí vravilo, že to je skvelá krajina, že sú tam veľmi dobrí ľudia a podobne. Tak nemôžem tu povedať zase na celú Etiópiu, ale sever v oblasti Bahir Dar, kde sme boli, tak tam sme mali samé problémy. Ľudia neboli vôbec priateľskí, mali tam nejaké občianske nepokoje, medzi sebou boli nahnevaní, mnohí a v mnohých dedinách hádzali na nás skaly. Takže tam sme sa že necítili dobre. Keď ste išli alebo keď ste stáli, tak proste vás ohľadovali. Keď sme išli, keď sme stáli, alebo sme neboli na motorkách, tak boli všetci relatívne v pohode. Ale keď sme šli na motorkách, tak sme mali problém. Ale iba na severe v podstate. Ale to sa mi nestalo nikdy, že by som mal nejaký takýto veľký problém s ľuďmi na žiadnom kontinente, ani v Afrike, iba v Etiópii. Že... A tam sme sa tešili. Takže... Ťa to sklamalo. Takže ma to sklamalo, ale fakt akože človek, neviem, či si má dačo zisťovať pre tú cestu, alebo nemá o tej krajine, asi je najlepšie prísť a presvedčiť sa na vlastné oči. A možno sme tam boli iba v nesprávny čas, nesprávnu dobu a teraz by tam bolo všetko v poriadku, to je ťažko povedať. Ja ťa na chvíľku zastavím teraz. Teraz si môžeme ukázať teda, čo toto konkrétne naše autíčko dokáže. Veľa pijú? Alebo také niečo? No... Že tam majú dopravné nehody kvôli tomu, že požívajú alkohol. Áno, áno aj, ale my sme boli aj v Egypte, aj v Sudáne, v arabských krajinách, kde sa nedá zohnať alkohol a potom asi v tej Etiópii sme to tak trošku aj inak vnímali, že proste tam toho alkoholu bolo strašne veľa zrazu, lebo všetci tam pili pivo. A videli sme mnoho kamiónov najmä, prevrátených a zničených, že fakt, že na každých 20 kilometroch a mnohé z nich prevážali pivo. Takže sme tak vydedukovali, že pravdepodobne asi to pivo aj popíjajú počas tej jazdy, ale naozaj veľa ľudí tam bolo pod vplyvom alkoholu. Aj keď neboli za volantom, že len tak všeobecne, hej? Ale aj keď boli za volantom. Keď vy ste boli, koľko ti piatich chlap? Piati chlapci. Či neprišla nejaká ponorková nemoc potom? To ani nie a to už je možno aj... Buď sme sa akože fakt, že dobre našli a bola to náhoda, alebo sme už tak zvyknutí a už máme čo to najazdené a vieme, že kedy tá ponorková choroba možno začína, alebo to asi blbosť, že to... Že veď, ja neviem, to mi nemôže vadiť, že si každé ráno ten človek, čo ja viem, robí kávu a lyžičkou búcha po tom hrnčeku. To je asi ponorková choroba, alebo ja neviem. Takže možno už sme takí, že skúsení a vieme rozoznať tú ponorkovú chorobu od reality. Ale my sme sa naozaj v Afrike
vôbec nehádali, iba jeden konflikt vznikol medzi Maťom a Ondrejom v Malavi, ale ja neviem prečo už, ale viem, že sa tam pohádali trošku, ale to bolo také, že 10 minút nejaká výmena názorov a to je všetko za celých 5 mesiacov. To je neskutočné, to si možno aj niektoré domácnosti asi možno zrať. Ale tak zase, keď je človek proste v Afrike, tak asi nerieši to, že kto čo spravil, ale proste tam ide trošku aj o to prežitie a o to dobrodružstvo, takže vidí to tak, možno hej, inak. A spolu sme silnejší, ako keby, že sa rozhádame a ide každý po svojom. A v podstate aj na tej ceste každý mal takú vlastnú úlohu, že my sme boli síce piatí, ale bez jedného člena by sa tá cesta už nemohla dokončiť, pretože Ondrej bral napríklad bandasku s vodou, bandasku s benzínom, lekárničku. Milan bral všetky diely na opravu. Ja som bral skôr také veci, papiere rôzne na dokumenty, cesty, mapy asi teda nie. Áno, potom ešte nejaké disky na nahrávanie materiálu a dva náhradné motory. No a potom tam bol Martin a Marek, ale tí boli tiež veľmi dôležití, lebo nebyť ich, tak nemáme žiadnu fotku ani žiadny záznam. Takže každý mal nejakú úlohu a bez jedného by sa tá cesta nedala zrealizovať. Vy ste prešli 15 000 km Afrikou na Pionieri. Neviem, či to máš zrátané, ale koľkokrát ste opravovali tie autá? Pioniere. No, to sa nedá si zrátať. To boli také dni, že sa opravovalo 20-krát niečo. Boli také dni, že za jeden deň sme dvakrát vymenili motor ku koncu na jednej motorke, na mojej motorke. A vy ste s tým rátali proste, že to tak bude, že áno, že každých proste 100 kilometrov rátate chalani s tým, že sa zastavím a že sa niečo pokazí? Tak není to úplne naj... V pláne? Nie, tak to není tak, že úplne najspoľahlivejšia motorka. Mm-hmm. Takže sme trošku s tým počítali a preto išli dvaja mechanici. Mm-hmm. Ondrej a Milan boli mechanici tej cesty, takže sme s tým počítali, že asi tých oprav bude dosť. A do Kazachstanu sme si žiadnych mechanikov nebrali. Mm-hmm. A bol to problém, lebo my sme nič nevedeli opraviť. My sme boli totálne neskúsení. Jediné, čo sme vedeli, bolo, že vymeníme si sviečku. To sme stále, že dače je pokazané, tak skús vymeniť sviečku. Tak sme vymenili sviečku, tú starú sme hodili do takej kapsičky. Tú kapsičku sme volali, že to je ozdravovňa, lebo v tej kapsičke, keď tá sviečka bola zo 3 dní, tak zrazu tá sviečka išla. No a, takže ona sa akože tak stále obnovovala. No hej, a tam bolo veľa tých sviečok, to si musela hľadať, vieš. No a keď sa aj dáka iná chyba stala, že sa zapchal karburátor, tak vymeň sviečku, alebo defekt, vymeň sviečku, vieš, stále iba sviečka. A potom vznikla aj pesnička, že je to vo sviečkach. No. A my sme sa báli, že v Afrike to už nebude fungovať, že budeme iba sviečky si meniť ako do Kazachstanu, že chcelo by to takých mechanikov, tak sme si zohnali Milana a Ondreja. Inak, no, asi kvôli týmto skúsenostiam. Kebyže ideme prvýkrát na Pionieroch a hneď do Afriky, tak asi by sme to neriešili. Ako sa má človek zbaliť na 5-mesačnú cestu? Ja sa už viem zbaliť na takú cestu za asi pol hodinu doma. Že už vieš presne, čo ti bude treba. No, ja tak vyskočím na skriňu a tak to vyhodím pár vecí, hodím to tam a už som zbalený. A teraz som si bral som si nejaké teplé oblečenie, ale také staré, ktoré môžem zahodiť a nebude mi ľúto. Spacák, karimatku. Do Afriky som si síce nebral, ale častokrát si beriem ešte hamak, taká sieť, na ktorej človek môže spať, keď si to zavesí na stromy. Aha. Takže to si berávam a potom už tie dokumenty rôzne, disky, kde nahrávame materiál a podobne. A ešte som si zobral zo sebou aj paraglide na posledné dve expedície, lebo som začal lietať a som si povedal, že už nechcem byť bez lietania dlho, takže musím lietať aj na ceste, takže ešte aj paraglide som si zobral. A bolo vtipné, keď sme v Afrike vyberali stále nejaké veci z tých motoriek, napríklad ukulele a také akože veci, ktoré nie sú úplne potrebné na jazdu na Pionieri. A napokon sme vytiahli tento padák, tak nám už ľudia písali, že čo vytiahneme na budúce, či klavír, alebo čo tam ešte skrývame. Takže, ale na tú motorku sa dá veľa nabaliť. My sme mali tak, ja som mal možno 50 kg nabalené, Maťo mal asi až 60 kg. A to je ako, asi teda zvládla tá motorka, ale že či reálne nemohla dať nejakú úplnú výpoveď, že proste by sa tak pokazila, že by sa už nedalo opraviť. Tak mohla, lebo sa nám zase špice a špajdle lámali, kvôli tomu, že sme boli preťažení. No.
Ale zase neboli sme že úplne preťažení, pretože nosnosť toho motocykla je 165 kg, ono je robená pre dvoch. Takže my sme tam, ja som mal vtedy cez 100 kg a mal som 50 kg, takže možno ja neviem, 160 dokopy, alebo 155. No a ešte tam bola možno nejaká malá rezerva. Samozrejme, lepšie by bolo, keby že mám 50 kg a nabalených 10, tedy by to aj vládalo. Ale s tým sa nič nedá robiť, človek jasne proste potrebuje tie veci, aj padák. Nejaké také najnebezpečnejšie situácie, ktorých si sa ocitol? Akože, či sa tých ľudí tam treba báť? No, dve boli také situácie. Alebo zvier? Asi sa možno treba báť, hej. Tak nie úplne. Dve boli také situácie, ale jedna bola taká, že vlastne v Etiópii my sme spali pod takým prístreškom, pršalo a zrazu v noci o 2. 3. alebo už neviem koľko bolo hodín prišli takí vojaci na takom pick-upe, každý mal v ruke zbraň a boli zahalení v dekách a teda nevyzerali ako vojaci, ale skôr ako teroristi. Tak si predstavíš teroristu s kalašníkovom v ruke a on kričí niečo po tebe a ty vôbec nevieš, že čo, lebo mu nerozumieš a potom ti povie, že je policajt, to je jediné slovo, ktoré dokáže povedať a že musíš ísť s ním na policajnú stanicu, ale nechceš, ale musíš, lebo má v ruke kalašníkov. Tak sme v noci proste tam išli a sme čakali, že prídeme do nejakého mesta, k nejakej budove, kde bude napísané polícia, ale vôbec žiadna budova, žiadne mesto, iba tma a proste iba dom a taký dvor tam. No a to sme sa už riadne báli. Maťo mi minule vralo, že bol pol kilometra za nami vtedy, že keby že počuje výstrel, že by stihol zdrhnúť a že by dostrihal. Že by sa zachránil? Aj, a že by dostrihal trošku filmu a napísal by, že je venovaný Marekovi, Maťovi, či Marekovi, Ondrejovi a všetkým ostatným, že to sa dobre predáva. No ale nič sa nestalo také, oni vyskočili z tej korby a začali kričať, že máme ísť vnúka do toho dvoru s tým Kalašnikovom. A ja som si vtedy vraval, že ty kokso, že to je prúser, že to sú fakt asi teroristi, ja neviem, tí budú chcieť výkupné, kto vie, či Fico za nás zaplatí alebo nie, som si vraval. A sme vošli vnúka a zrazu som videl v tej tme nejakú uniformu a fakt policajt, tak som to znamená, kameň zo srdca mi padol. Takže to bola taká, že nebezpečná situácia. A čo oni reálne ale chceli? Akože, no pomôcť nám, lebo že to tam je nebezpečné v tej oblasti. Aha. Takže oni vám nakoniec ešte chceli pomôcť, hey, a je vám dobré, aby no nebezpečné kvôli tam to bolo kvôli práve tým zvieratám? Nie, kvôli ľuďom. Že tam chodia aj utečenci a že to je taká trasa utečencov a celkovo, že sú nejaké občianske nepokoje. Uh-huh. Takže to nebola nebezpečná situácia. Práve že naopak, oni nám chceli dobre, ale my sme si v hlave vytvorili z toho nebezpečnú situáciu. A najnebezpečnejšie, čo sa týka zvierat, tak je asi komár, ktorý tam roznáša maláriu. Jasne. Tu sme aj dostali, lebo ja neviem prečo, ale nerad spávam v stane. Ja vždy si len tak na zem láhnem. Na každej ceste mám iba spacák a ležím na zemi. Ale v tej Afrike je dobré mať stan, najmä v tých oblastiach malarických. No a asi myslím, že to bolo po 100 dňoch expedície, mi prišlo nejak trošku zle. Tedy som si aj prvýkrát teda postavil stan radšej už, lebo som asi vedel, že to bude malária. A to bolo akurát 25. apríla, to bolo na moje meniny a dokonca to bolo ešte aj Svetový deň malárie, keď som dostal maláriu. A bolo to potom ďalších 10 a asi aj viac, asi 12 dní fakt ťažkých, kde nám bolo strašne, ale strašne zle a vtedy sme si asi prvýkrát mysleli vôbec za všetky cesty, že táto expedícia nebude dokončená, že sa to nebude dať. Čiže išli ti v hlave už v tejto situácii také myšlienky, že jednoducho došiel som až sem, ale asi to nedopadne dobre? No, ja som mal také myšlienky, ale už som videl, že Marek vyzeral tiež strašne a chalanom sa už nechcel čakať, my sme boli v nemocnici. Takže vy ste v podstate takto dvaja, ste boli teda infikovaní, infekční a ostatní boli v poriadku. Uh-huh. Oni na vás tak čakali tých 10 dní. Tak a už mali aj zlú náladu, boli sme v tom Mozambiku a nebolo to dosť dobre už, ja neviem, keby sme tam ďalších 10 dní, tak možno by odišli preč. Ja by som tú cestu asi aj sám dokončil, už len preto, že proste musím už tých pár tisíc kilometrov prejsť, to bolo nie ďaleko od nášho cieľa. Ale fakt kadečo mi šlo hlavou, ale už keď mi bolo lepšie,
Keď mi bolo lepšie, keď už to bolo možno po 8-9 dňoch a už som vedel, že už asi to nejak vykrieme, tak som to zase začal brať pozitívne z toho filmového hľadiska. Mm-hmm. A to človek presne, keď točí film, tak sa to vlastne na tej ceste tak trošku odzrkadluje v tom, že keď zastane niečo zlé, tak si častokrát povieš, že do filmu dobre. Mm-hmm. Tak už potom, už po tých 9 dňoch si vrajím, že malária, to je také dobre, taká zápletka pred koncom, to sa zíde. Takže napokon som to bral akože dobrú skúsenosť a dobre do dobrý filmu. Príbeh. Dobrý príbeh. Ako tie najkritickejšie dni by ma tak zaujímali, že čo sa vlastne, ako nechcem to nejak veľmi rozberať, len že ako si sa cítil, čo ti bolo, alebo je to teda nejaká horúčka asi? Ja si to ani inak úplne presne nepamätám niektoré dni z toho, ako som ležal v tej nemocnici, ale oni tam maláriu liečia ešte takým spôsobom, ktorým sa to liečilo možno v 60-tých mm-hmm. rokoch, a to je chinínom. Mm-hmm. A oni vám ho infúziou dávajú do žily. Hej. No a ja neviem, či na ten chinín nie som alergický, pretože nebolo ešte horšie, keď ma liečili tým chinínom, a mal som potrebu stále zvrácať, ale ja som už nemal čo. Aha. Ale nemohol som sa ani napiť, ani najesť, ja som stále potreboval zvrácať, a možno predpokladá sa, že to telo chcelo vylúčiť z tela ten chinín nejakým spôsobom už. Aha. A vlastne už keď som bol úplne najhoršie, mal som také krče, že ma to takto hodilo doprava, doľava, hlavu, takto, že sa mi... Ako v svaloch si mal vlastne také záškrty, hej, nejaké. No, už sa mi ani dýchať nedalo. A potom mi zase niečo pichli do žily a to ma zase úplne roztieklo a vtedy mi prestali dávať ten chinín a už to začalo byť lepšie. A tá starostlivosť celkovo v Afrike je aká? Teda tam, kde ste vy boli? To bolo perfektná tam, to sme sa čudovali, že my sme sa báli, či vôbec v Mozambiku sú asfaltové cesty. Mm-hmm. Nevrajím, že všade boli, ale boli. Mm-hmm. Ale báli sme sa, že tu v nemocnici skončiť by som nechcel, sme si vraveli na začiatku. Ale potom to prišlo a boli sme vo viacerých nemocniciach. My sme prišli do jednej, potom nás deportovali do druhej a potom sme si robili ešte testy na tú maláriu aj ďalej v iných nemocniciach. A tie nemocnice boli luxusné, boli fakt, mm-hmm. že dobré, perfektné. Doktori boli skúsení, fakt krásne vedeli pichnúť mm-hmm. do ruky, do žily, že akože klobúk dole, že vôbec som nemal nejaký z toho zlý pocit. Mm-hmm. A bolo to, taký test na maláriu je úplne zadarmo v Mozambiku, ale aj ten pobyt v nemocnici stál, myslím, že 2 eurá sme platili za 10 dní toho pobytu. Takže nebolo to nejak veľmi finančne náročné. Nebolo to veľa, ale mali sme poistku a dali sme si to preplatiť poisťovni, samozrejme. A oni tam vás aj nejako stravovali, akože dávali vám tam, že jedlo? A to jedlo bolo také nie úplne dobré, ale vlastne v Mozambiku to je úplne nejaké základné, aby si nezomrel od hladu, dostaneš. Mm-hmm. Tam sa o teba stará rodina. A pre nás bola rodina teda Maťo, Ondrej a Milan, mm-hmm. ale stala sa nám aj taká vec, že po chodbe zrazu išla nejaká biela staršia žena a ona si všimla v tej izbe, že ležia nejakí mladí bieli chlapci, mm-hmm. a sme tam úplne svietili proste v tej izbe. Tak hneď tam prišla, že čo tam robíme, kto sme, čo sme, ona tiež bola niekoho pozrieť. A to bolo neskutočné a neuveriteľné a až také nepochopiteľné v dnešnej dobe, že tá žena proste len tak prišla za nami a nasledujúcich ďalších 10 dní sa starala o nás, nielen v nemocnici, ale potom ešte aj u nej doma, a nič za to nechcela. Mm-hmm. Len tak nezištne proste sa o nás starala, pretože nám bolo zle a boli sme chorí, takže ona nám potom tiež nosila jedlo. Ester sa volala. A jak ste sa, že aký má človek potom z toho pocit, že keď sa chce niekomu tak veľmi odvďačiť, lebo sa o vás 10 dní starala, že... No, ste presne... stále hovorili, že ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme. Áno, áno, a my sme nevedeli, že čo máme, ona nechcela peniaze, mm-hmm, nič. Mm-hmm. A aj na konci, keď sme sa lúčili, tak sme sa pýtali, že čo, ako, že čo za to, alebo že prečo vôbec. A ona, že proste, že len tak, že pomohla, mm-hmm. že nezištne, a niekedy my pomôžeme iným ľuďom, povedala. Mm-hmm. Že karma vlastne, v tom, že to sa takto takže, posúva. Takže keď bude nejaká takáto situácia, tak ja musím niekomu pomôcť. 10 dní nosiť nejaké základné jedlo. Minimálne. Ale inak Mozambik hodnotíš ako fajn. Krajina. Mozambik je super, no. Mozambik, aj Malawi a Mozambik boli podobné krajiny. Oni sú ekonomicky, alebo aspoň v tých rokoch, čo sme tam boli, veľmi chudobné.
normálne, že na spodku celého sveta, možno, ja neviem, 10. najchudobnejší uh-huh. štát, čo sa týka ekonomiky. Ale ľudia sú tam boli naozaj že spokojní, taký oddychnutý, tiež tam tých turistov veľa nebolo, takže nemali sme tam žiadne také problémy, že by nás niekto chcel okradnúť a podobne. Najväčšie problémy boli v tých štátoch, kde chodí veľa turistov. Uh-huh. Etiópia teda asi. Etiópia, hej, ale tam nechodí tiež až tak veľa, ale aj tam, ale aj potom Kenia, alebo Tanzánia a v okolí Kilimandžara. Uh-huh. Ja sa spýtam, že či si tam videl nejakú takú tú stránku Afriky, ktorú nám prezentujú médiá, že sú tam proste vychudnuté tie deti, že tam fakt hladujú. To som úplne nevidel takúto vec. Že lebo všade ako keby aj v tých videách, čo ste mali vy, tam proste tí ľudia boli extrémne šťastní. Proste hrali tam futbal tie deti, celé to tam bolo také uvoľnené, že jak dovolenka to fakt vyzeralo, ale my poznáme aj tu ako keby z tých médií tú zlú stránku. Hej, lebo to tak je, že proste tie médiá prezentujú najviac tie negatíva. Mm-hmm. Neviem prečo, ale tak to je. A na tie pozitívne strany sa nejak nepozerá. Tak my sme určite vedeli viac šťastnejších ľudí ako smutných. Mm-hmm. Možno 95% šťastných a 5% smutných. Ale videli sme aj naozaj akože škaredé veci, a to najmä v Kenii, v hlavnom meste v Nairobi, v slame, v Kibere. To bolo akože fakt dosť husté, pretože to je taký malý priestor, ja neviem ako čo veľký, no možno ako polovica alebo možno tretina Petržalky, mm-hmm. kde žije milión ľudí v chatrčiach na kope a nemajú žiadne peniaze a vidíš ako na ulici drogujú, fetujú, a to boli akože fakt ťažké pohľady a tam boli aj naozaj chudí ľudia, taký možno ako si videla niekde v nejakých reportoch. Takže to bolo také jediné, také, čo sme videli, že nie je moc pekné, ale inak šťastný. Inak všetko v pohode. A najmä ten Sudan, akože ten Sudan ešte raz spomeniem, my sme tam priplávali sa na Sírovým jazerom, sme išli loďou z Egypta do Sudánu, do mesta Wadi Halfa. Tam to bolo proste, to bol raj ako keby na zemi, aby som tam išiel aj žiť. Tam proste všade mangové džúsiky, kopec jedla, taký obrovský černosy, taký pupkatý, no proste fakt. A naokolo nič nebolo, iba piesok, vieš. A či sa tam oni teda živia, keď ako... No práve, že to sme sa čudovali, že tu není nič, tu není ani tráva, ani zvieratá. Ani ryby zrejme, ako možno iba v tých primorských častiach. No akože pri tom Nasírovom jazere tam ešte nejaké rybky chytia. Ale potom ďalej už asi nie, ale fakt tam bolo kopec jedla, kopec ovocia, kopec mesa, všetkého. My sme v Sudáne boli stále prejedení. My si objednali nejaké jedlo a to také taniere obrovské nám nosili, kopec rýže alebo no, hoci čoho. Fakt, že akože nemali sme problém s tým, že by sme hľadovali. Horšie to bolo ale v Etiópii, kde sme sa nevedeli dostať k mesu. Pretože oni tam mali vtedy nejak napadnuté hovädzie mäso, myslím. Uh-huh. A vôbec sme sa nevedeli dostať k žiadnemu mäsu ani k sliepkám. A všade v podstate robili iba ich národné jedlo, a to je injera. To je taká placka, ktorá je urobená už asi 3 dní dopredu to cesto, a ono vykysne, až skysne, uh-huh. a potom sa to vypraží. Uh-huh. A je to také kyslé, no vôbec nám to nechutilo. A na tom je taká štiplavá omáčka, tiež odporná, a my sme to nevedeli jesť, uh-huh. tak sme boli hladní normálne, ale neboli tam žiadne potraviny nikde. V Sudáne sú potraviny, luxusné, krásne, tam si nájdeš aj krovky, z Poľska sme tam videli na predaj, ale v Etiópii sme žiadne potraviny nájsť nevedeli, iba tieto reštiky, ale v tých uh-huh. reštikách nám nechutilo jesť, tak sme potom jedli banány. A potom nám poradili, že také luxusné hotely by mohli mať niečo lepšie, tak v tých luxusných hoteloch sme si kúpili špagety uh-huh. s tou istou omáčkou, ale tú omáčku sme nejedli, tak tam sme sa tak divne stravovali, ale nejak prestravovali. A zo stravín ste nemali asi nejaké problémy, žiadne väčšie? Ako v rámci celej Afriky, že? Ako dalo sa vždy nájsť. Väčšinou nejaké kuratá. V Tanzánii bolo veľa hranoliek. A potom už ďalej v Malawi, zase tam sme boli pri jazere Malawi, to je tretie najväčšie jazero Afriky, tak tam zase ryby, tam je taký endemit, čambo sa volá tá ryba, tak to tiež bolo dobré. Že proste keď si človek robí takúto cestu, tak asi nevie, že tam je taká reštaurácia. V Etiópii na 28. kilometri je taká reštaurácia, že či ste nehľadovali?
No, v takýchto krajinách, aj v Ázii alebo v Afrike, takých trošku že rozbitých krajinách, to funguje trošku inak. To je tak, že človek príde do mesta a všade popri ceste má nejaké obchodíky, reštiky a to každých 10 metrov máš nejaký obchodík alebo reštiku, alebo aj v Indii, to je tak. Takže tam to nejak neriešiš, tých reštik je strašne veľa a väčšina ľudí sa v podstate aj stravuje v tej reštaurácii, lebo to je veľmi lacné. Keď si prišli do tej, na ten juh už vlastne, tak tam to bolo, lebo teda úplne, že Johannesburg a tieto všetky krajiny, že tam či ste sa bali nechávať motorky napríklad, lebo tak vy ste mali strašne veľa vecí so sebou, iba ste tam niekde spali a teraz celý váš majetok vlastne mohol byť do rána preč. Tak to sme sa báli stále, najmä ja s Maťom, ktorý sme mali najviac peňazí v technike. No, áno, áno. A potom presne ako vravíš, v Juhoafrickej sme sa tiež báli, pretože tak o Juhoafrickej republike kolujú tie najhoršie možné príbehy. A my napríklad v Etiópii sme mali tak trošku aj strach niekedy, že tam hádžu po nás tie skaly a toto, ale nikto od nás nechcel, peniaze chceli, ale nechceli nás okradnúť, tak by som to povedal. No ale potom na konci Etiópii sme stretli takého chlapíka a sme sa ho pýtali, že ako to je v Kenii a toto, lebo on že je cestovaný a všetko je super, ale Juhoafrická, to je strašné, že ja som tam podnikal, ja som z Juhoafrickej, trikrát ma prepadli v obchode s pištolou, ja som utiekol do Etiópie, to je perfektná krajina, vieš. A my sme si v Etiópii povedali, že fú, Etiópia je perfektná krajina, tak čo bude v Juhoafrickej? A potom sme stretli aj na hraniciach z Juhoafrickej už rôznych ľudí, ktorí tam žili a pýtali sme sa ich, ako to je so spaním vonku a podobne. A oni nám vravili, že vonku môžeš spať, ale ráno, keď vstaneš, ak teda vstaneš, tak už veci okolo seba nebudeš mať. Tak sme sa úplne báli, že teraz nás okradnú, my sme na konci cesty, my sme už natočili úplne všetko. Tu máme celý materiál natočený na týchto diskoch, dvakrát zálohovaný. A teraz nám to niekde ukradnú, toho sme sa báli najviac. Kebyže nám ukradnú už aj motorku, kebyže nám ukradnú techniku, všetko, tak nám to nevadí. Tak ako kebyže nám ukradnú ten materiál, ktorý bol pre nás najvzácnejší. Tak sme si dávali pozor. A prvú noc sme išli spať do takého kempu vonku. Ale ten kemp stal pre nás piatich vonku, za to, že sme iba za bránou, 80 eur v prepočte. Pre vás piatich. Pre nás piatich a to bolo strašne veľa peňazí. No však áno. My sme v Egypte spali s raňajkami v hoteli za 2 eurá. Potom si boli 10 dní v nemocnici za 2 eurá. No presne, to boli strašné peniaze a my sme mali prejsť vlastne tou Juhoafrickou tak, že sme tam mali byť mesiac. Čiže 30 dní krát 80 eur, to sme už ani toľko peňazí nemali. Takže čo ideme robiť? Takže poďme druhú noc spať na benzínku. Tak sme spali na benzínke. Tam sa to dalo, akože bolo to OK. Druhú sme tiež išli na benzínku. To znamená, že vy ste spali že vnútri tej benzínky, povedali ste, že prepáčte, my to potrebujeme prespať, alebo ste boli tak, pri benzínke, tak, vnútri, dnuka, hej? Že dnu, hej, povedali, že tam potrebujeme prespať, až sme si zobrali tie najvzácnejšie veci dnuka, lebo sme sa fakt báli, že by nám to mohli zobrať alebo ukradnúť. No a potom nás napadlo, už neviem koho, že by sme mohli spať na policajných staniciach. A v podstate potom my sme sa už celú Juhoafrickú republiku preubytovali na policajných staniciach a bolo to vtipné, lebo to už Marek mal pripravenú vždy reč, že sme takí chalani zo Slovenska a cestujeme na Strelkový mís a vždy spíme vonku, ale počuli sme, že tuto je nebezpečné, či môžeme spať u vás. A oni, že musíte spať u nás, jasné, je toto nebezpečné. Alebo niektorí reagovali inak, že nie, že u nás nemôžete spať, lebo večer, keď bude prestrelka, tak to je nebezpečné u nás. A takto rôzne, ale v podstate, hej, potom už celú tú Juhoafrickú sme sa snažili, akože nie každý deň, ale keď sme boli pri nejakom veľkom meste a nebezpečnom meste, tak sme radšej spali na takto na policajnej stanici. A nezažili ste tam prestrelku? No, akože nič zle sme nezažili, možno nás len strašili, ale tak báli sme sa o ten náš materiál. Čo sa týka také nejaké hygieny, že koľko ste sa najdlhšie nejak nesprchovali, alebo ani proste čo... To je hrozne dlho, to sme sa nesprchovali možno aj 2 týždne. 2 týždne určite aj, možno aj dlhšie. A potom ste sa vlastne v tých, len v tých riekach nejakých asi čo tam... No, v riekach, ale my sme akože sa snažili každé tie 2 alebo 3 týždne ubytovať na 2-3 noci, aby sme si dokázali všetko skopírovať do počítaču, upraviť nejaké fotky, ponabíjať techniku,
aj počas jazdy sme nabíjali, ale nie vždy sa dalo. A aby sme napísali nejaké články a podobne, takže my sme sa vždy ubytovali tak po dvoch až troch týždňoch, mm-hmm. takže tam tá sprcha potom bola. Taká celková očista proste prišla aj tá motorka. Taký oddych trošku, mm-hmm. že človek, alebo poupravovali sa motorky, takže to bolo fajn. No a keď ste prišli na koniec tej cesty, tak bolo to smutné? To bolo to také neuveriteľné, že pozeráš sa na to miesto niekde na internete, že mm-hmm. strelkový mis, že to existuje, že ako to tam asi vyzerá a že ty si sem teraz prišiel na takej motorke maličkej s obsahom 50 kubíkov, že si vlastne prešiel celý kontinent a že si tu, tak pre mňa to bolo také, hej, také neuveriteľné, mm-hmm. by som asi mm-hmm. povedal, že fakt, že nechápal som, že čo tu robím. A bol som na jednej strane aj smutný, že to proste končí, okay. že ten život už si... Ja to mám tak, že keď som 3 mesiace na ceste, tak mne je smutno po 3 mesiacoch už za domovom veľmi. Mm-hmm. Prvý týždeň mi je strašne smutno, potom si tak akože užívam 3 mesiace a potom je zase smutno a zase by som chcel byť doma a potom už keď prejdu tak 4 mesiace, tak už si tak zvyknem na ten život a už sa mi nechce ísť zase domov. Také to je zvláštne. To dosť to človeka rozbije inak to cestovanie, lebo ty riešiš úplne iné veci tu na tej ceste. A potom na tej ceste máš tu riešiš, nezim. Ja neviem, furt nejaké papiere, uh-huh. niečo nejak musíš ísť nakúpiť do niekto chodu, ťa čaká. Nejaký uh-huh. nájom musíš zaplatiť, furt niekto volá, niečo sa deje, tak na tej ceste to neriešiš takéto uh-huh. veci. Na tej ceste iba riešiš, aby si mal natankované a aby si mal nejaké teda jedlo so sebou, ale neriešiš žiadne nájmy, nič, proste tam je slobodná hlava, čo sa týka tohto. Že taký ten pocit, tej fakt, že vás nič, v podstate nemali ste žiadne viazanie ani na letenky, lebo keď sa niekedy bavím s ľuďmi, tak sú napríklad že viazaní na letenky, pretože prestupujú tam, cestujú tam, ale vy ste mali tie pionieri a na nich ste mali úplne maximum slobodu. No, my sme neriešili nič, keď nás nechceli pustiť cez egyptské hranice, pretože podľa egyptských zákonov môžu byť na jedného človeka, na jedného cudzinca alebo turistu napísané iba jedno motorové vozidlo a na mňa boli 3 pioniere napísané a na Milana 2. Takže to bol strašný problém, ale nám to bolo jedno, pretože nám povedali, že nás nepustia a my sme povedali, že dobre, tak tu budeme čakať. A my sme tam boli aj mesiac, aj dva, my sme sa fakt neponáhľali. My sme tam mohli byť donekonečna. Mm-hmm. Tak oni na to prišli po troch dňoch samozrejme, takže nás pustili. Ale asi to je úplne to najviac, tá sloboda, že človek nič nerieši, ide na tej motorke, drží si ten plyn, síce ide 43 km za hodinu, ale je mu to jedno a užíva si to. Nedá sa mi nespýtať, že čo musí človek robiť, akú musí mať prácu na to, aby si to mohol dovoliť, že ty sa tým teda živíš, už si sa dostal do takej fázy, ale že či všetci, ktorí ste tam boli, bolo vás tam 5, myslím? Áno. Že majú takú prácu, že si to mohli dovoliť, alebo museli, ja neviem, odísť z práce? No Milan a Ondrej, oni robia spolu, sú bratia, títo mechanici, a oni robili v Nemecku elektrikárov a mohli odísť, oni sú živnostníci, čiže proste odišli a dali si voľno a potom, keď sa vrátili, išli opäť pracovať do Nemecka. A Marek Duranský, tak on sa živí tak akože rôznymi vecami, že aj hrá na ulici na gitare, aj fotografuje, aj ja neviem, aj jedlo roznáša, on robí všetko proste, grafiku robí, proste on robí strašne veľa vecí, takže proste ich iba nerobil. No a Maťo, ktorý natáčal, tak on sa aj živí tým točením, ale tiež to robí tak externe pre rôzne firmy a keď má nejakú zákazku, tak niečo ide natočiť a mohol si to tiež, si to mohol dovoliť. Odtiaľ ste išli už lietadlom? A odtiaľ sme išli lietadlom. Z toho... Áno, tam sme potom nechali... Na strelkovom mise skončila tá cesta oficiálne, ale čo sme šli 300 km alebo 350 do Cape Townu. Tam sme motorky šupli do kontajnera, poslali domov loďou a my sme išli lietadlom. Už za asi 24 hodín sme boli doma ponad celú Afriku a sme si vravili, že fú, že aké to je rýchle. A to bola sranda, že Milan, náš mechanik, on prvýkrát v živote išiel vôbec lietadlom a už z Cape Townu prvýkrát. To je taká halúška. Že najskôr si pekne prešiel celú Afriku na pionieri, až potom si zadol prvýkrát v živote do lietadla. Tak, tak. Ako dlho človek spracováva takú cestu a také emócie, že tak v lietadle asi hodinku si porozmýšľa, ale že to sa ťahne asi oveľa dlhšie? No to je strašne dlho, to človek sa
naozaj tak ťažko vrácia potom do toho mm-hmm. života zase. Potom mu zase trvá to isté, ako keď odídem na tú cestu, tak mám tie fázy, že je mi smutno za domovom, potom, že chcem byť doma a potom už som si zvykol, tak to mám potom naopak doma, áno, že je mi smutno za tou cestou, potom je mi super doma a potom po troch mesiacoch by som zase šiel na cestu a potom si už zvyknem byť doma. A tak toto mám stále dookola, keď som na nejakej ceste. Tento teda celý váš príbeh, odhľadala táto cesta, je teda zdokumentovaná, vy ste to natáčali, snímali a je z toho teda ten film, ktorý sa dostal potom aj do kín, je to, že Afrika na pionieri bol aj teraz na Slovensku, ty si vravel, že aj do Čech sa dostal. A potom si ale hovoril, že tá nezdokumentovaná cesta, tá prvá, že tu máš v pláne nejako tak proste dať do popredia, pretože o nej ľudia malo vedia a aj si začal písať knihu o nej. Mm-hmm. Áno, áno, teraz v podstate je čas na takéto veci, pretože je korona, takže venujeme sa aj tej prvej ceste, čo sme boli na Pionieroch v roku 2010 v tom Kazachstane pri Aralskom jazere, ale nemáme z toho ani tie zábery no. A pár fotiek, áno. Tak úplnou náhodou sa stalo to vlastne, že som sa zoznámil s kamoškou Radkou a ona niečo podobné už robila zo svojej cesty a ona kreslila tú cestu a fakt nádherne kresli. Tak som sa spýtal, že či by nebolo možné tiež teda sa s ňou dohodnúť a že by mi možno nakreslila tiež túto cestu po Kazachstane. Takže sme makali v lete aj po lete a už to máme nakreslené. A bude to taká, fakt, taký na štýl komiksu, taká super knižka, veľmi sa mi to páči. Ale nechcel som, aby si človek tú knihu iba prečítal a hodil do šuflíka niekde alebo do skrine. Tak potom ma napadlo, že vlastne by tam mohli byť aj nejaké hry. Takže tá kniha sa nevolá kniha, ale knihra. A ešte aj slovná hračka. Tak je tam takáto slovná hračka a vlastne je tam jedna hra na prvej strane, ktorú si môže zahrať ktokoľvek a volá sa Kenjike Nekasa. Kenjike je meno môjho pioniera. A to je taká jednoduchá hra, ktorú fakt môže ktokoľvek bez akýchkoľvek vedomostí hrať. A potom, keď si človek celú knihu pozorne prečíta, tak je tam posledná hra a tá sa volá Od Tatier k Aralu, takisto ako aj celá knihra. No a tam už potrebuje mať vedomosti z celej knihy, pretože sú tam rôzne otázky a podobne. Čiže je to taký testovací kvíz na konci. No hej, tak ten, kto si tú knihu neprečítal alebo to odflákol, tak určite prehrá. Máš nejaké také odporúčanie pre ľudí, ktorí by napríklad chceli sa dať na takúto dobrodružnú cestu, ale nejak stále sa, že čo bol u teba taký ten popud toho, že chod do toho? Tak u mňa to bolo tak, že neviem, ako poradiť ľuďom, ale u mňa to bolo tak, že ja som sa rád vozil na motorke. Ja som proste od malička motorkár. Ja som od 12 jazdil a potom som jazdil aj motocross alebo enduro. A proste bavilo ma jazdiť na tej motorke, čiže som bol taký motorkár. Ja som, aj keď sme šli na tú prvú cestu okolo Slovenska, tak ja som sa tešil na to, že konečne si zakývam s nejakým motorkárom, ktorý ide oproti. Že sa zdravíte, no. No, že som proste motorkár. A potom to prišlo asi s tou cestou okolo Slovenska, že fakt, že ma to bavilo tak cestovať a že chcem vidieť viac. Ono to je ako droga, to človek uvidí trošku, prejde si po Slovensku a potom chce vidieť viac, tak ide ďalej, ide do Rumunska. Potom chce vidieť viac, tak ide do Ázie a potom chce vidieť viac a ide do Južnej Ameriky a potom chce vidieť celý svet, pretože proste ho zaujíma. Sa na to namotá, zamiluje si to, no, ak chce stále. Takže keď niekto proste chce vyraziť a možno rozmýšľa, že či má, alebo nemá, alebo na čom, tak tam asi môžem iba poradiť to, že proste, že vyraz, že nerieš a choď si za tým svojim snom a cieľom a určite to nebude zlé rozhodnutie. Keď teraz zabudneme na všetky tieto veci, ktoré sa dejú, čo sa týka korony, tak máš už v hlave nejaký taký ďalší plán alebo nejakú cestu? Mám, už akože tá korona nám trošku prekazila plány, pretože už tento ďalší rok, čo bude, sme chceli cestovať alebo ísť na Pionieroch. Teraz neviem, teraz máme dve v hlave, takže neviem, či na takto. Prvá, rozmýšľali sme, že pôjdeme na Pionieroch do Vladivostoku a stade nepôjdeme domov späť vlakom alebo tak, ako to robia všetci, ale že pôjdeme loďou na druhú stranu do Ameriky a že si tak obídeme okolo sveta, že to by sme si tak dokončili cestu okolo sveta, áno. Cestu okolo sveta, hej. Alebo cestu po svete, cestu okolo sveta. Tak to je taký plán, ktorý určite chceme spraviť a chceli sme spraviť buď budúci rok, alebo
už uvidíme, pretože k tomu ešte teraz prišla ďalšia príležitosť a to je cesta so žltými trabantami, ale nie na trabante, ale na takom inom špeciálnom aute, o ktorom mám zakázané rozprávať, pretože má asi obesia, ak by som to povedal, a je to ešte tajné, ale malo by sa to odohrávať v Mongolsku a na Kamčatke. Takže taká iná. Takže tieto dve cesty sa tak bijú, že oni akože, ja som nad obidvomi rozmýšľal, že by mali byť budúci rok a pravdepodobne ani jedna z nich nebude budúci rok. Možno áno, možno tá tajná, tá by sa mohla stihnúť, ale uvidíme, aká bude situácia. Lebo tam je to asi dosť nebezpečné ísť v tom, že človek fakt nie, že musí mysleť na politickú situáciu, ale ešte aj na zdravotnú, že či je to pre ňom bezpečné, takže. Tak, tak. Dobre teda, tak ďakujeme, že si samozrejme prišiel. Určite by sme dokázali ešte o veľa, veľa, samozrejme, ty máš aj prednášky, chodíš po mestách, takže ľudia ťa môžu vidieť teda aj v roli nejakého teda človeka, ktorý to odprezentuje, máš o tom film, píšeš knihy, takže vášnivý cestovateľ Marek Slobodník bol dnešným hosťom nášho Travel podcastu. Ďakujem. A my sa samozrejme vidíme, počujeme pri nasledujúcich epizódach, takže Spotify, YouTube a všetky tieto platformy. Majte krásny týždeň. Čaute.